Vo svete automobilov sa deje niečo obrovské. Dá sa povedať, že priam revolúcia. Spaľovacie motory, ako ich poznáme, sú na ústupe a ich miesto pomaly preberá elektrina. No a pre Slovensko, ktoré je jedným z najväčších výrobcov aut na svete, to nie je len nejaká technická zmena. Je to skutočné ráz ceste, ktoré môže rozhodnúť o celej budúcnosti našej ekonomiky. Poďme si to teda rozobrať. Začnime jedným, ale absolútne kľúčovým číslom. A to číslo je 97%. Presne takýto je podľa analýz Inštitútu environmentálnej politiky podiel cestnej dopravy na celkových emisiách z dopravy u nás na Slovensku. Je to neuveriteľné číslo však. V podstate to znamená, že takmer všetky emisie z dopravy pochádzajú z aut a kamiónov na našich cestách. A presne tu, v tomto čísle, leží jadro celého problému. A teraz pozor, toto vôbec nie je len slovenský problém. Je to naozaj centrálna výzva pre celú Európsku úniu. Predstavte si to, zatiaľ čo emisie v priemysle či energetike pomaličky klesajú, doprava akoby išla úplne opačným smerom. Je to trochu ako bežať na bežiacom páse zlým smerom, aj keď sa snažíme a inde robíme pokroky, stále viac aut na cestách tento pokrok jednoducho maže. No a presne na túto otázku teraz európska politika hľadá veľmi urgentnú odpoveď. A tá odpoveď, z ktorou prichádza Európska únia aj naši politici, je vlastne prekvapivo priama a jasná. Je to v podstate taká oficiálna cestovná mapa k čistejšej doprave. A táto mapa má jeden hlavný dominantný cieľ, naozaj masívny prechod na elektrickú mobilitu. Pozrime sa teraz spolu na túto tabuľku. Ten spodný riadok, ten je totiž najdôležitejší. Toto nie sú len nejaké odporúčania alebo zbožné priania. Sú to právne záväzné ciele. Do roku 2030 musia emisie nových aut klesnúť o viac ako polovicu. Ale ten skutočný zlom prichádza v roku 2035. 100% zníženie. Čo to znamená v praxi? No je to definitívny koniec predaja nových aut so spaľovacími motormi v celej únii. Bodka. Je to jedno z najradikálnejších opatrení v celej histórii automobilizmu. Samozrejme, pre väčšinu ľudí je tu jedna obrovská a zásadná prekážka, a to je cena. Elektromobily sú pri kúpe stále výrazne drahšie. Analýzy ukazujú, že priemerný rozdiel u nás na Slovensku je až okolo 15 400 eur. To je naozaj dosť. Ale je tu aj tá druhá strana mince, a to sú prevádzkové náklady. Viete, menej pohyblivých častí znamená lacnejšiu údržbu a tankovanie elektriny je stále neporovnateľne lacnejšie ako benzín či nafta. A práve tu sa to celé láme, pretože ak sa nepozeráme len na tú počiatočnú cenovku v showroome, ale na celkové náklady počas niekoľkých rokov, teda keď zrátame kúpnu cenu, palivo, údržbu, poistenie, všetky poplatky, tak sa celý obraz dramaticky mení. Tento graf nám ukazuje, že pri niektorých typoch vozidiel, hlavne pri firemných a úžitkových, sú celkové náklady na vlastníctvo elektromobilu už dnes nižšie ako pri naftovej alternatíve. Dobre, ale čo tá počiatočná kúpna cena? Prognózy sú v tomto smere celkom optimistické. Vďaka klesajúcim cenám batérií a masovej výrobe sa očakáva, že sa ceny postupne vyrovnajú. Pri tých drahších, prémiových autách sa to deje už prakticky teraz. No a pre bežné autá nižšej a strednej triedy, ktoré kupuje väčšina z nás, by táto cenová parita mala nastať niekedy medzi rokmi 2027 a 2030. Doteraz to znelo ako celkom jasný, nalinkovaný plán však, no realita je o niečo komplikovanejšia. Tento oficiálny plán totiž naráža na veľmi silný odpor a naozaj vážne obavy. Pre mnohých ľudí a firmy to nevyzerá ako nejaký plynulý prechod, ale skôr ako hrozba veľkej ekonomickej kolízie. Poďme sa teraz pozrieť, ako znie tá druhá strana tohto príbehu. Aby sme pochopili hĺbku týchto obáv, stačí si vypočuť tento citát. Pochádza z verejných pripomienok k legislatíve a dokonale vystihuje podstatu. Pre mnohých totiž spaľovací motor nie je len nejaká technológia. Je to základ, na ktorom stojí naša mobilita, naša ekonomika, náš životný štandard. A meniť tento základ je, prirodzene, vnímané ako obrovské riziko. A tie obavy majú veľmi konkrétnu podobu. Nie je to len jeden strach, je to celý reťazec obáv. Hovorí sa o deindustrializácii Slovenska, o strate desiatok tisíc pracovných miest v našom kľúčovom automobilovom priemysle. Je tu strach, že osobná mobilita, teda vlastné auto, sa stane luxusom len pre bohatých a že celkovo klesne životná úroveň, pretože všetko bude drahšie. A všetky tieto obavy sa vlastne zbiehajú do jedného jediného bodu, do jedného veľkého strašiaka. Slovensko je často prezývané Detroit Európy.
a to vďaka obrovskej koncentrácii automobilovej výroby. No a tá hlavná úzkosť pramení z otázky, čo ak tento rýchly a tak trochu nútený prechod zničí priemyselnú základňu, ktorá celú našu krajinu živí? Ako sa teda dá zosúladiť takýto ambiciózny klimatický cieľ s týmito hlbokými ekonomickými a sociálnymi obavami? Odpoveďou majú byť premyslené štátne politiky. Cieľom totiž nemá byť len prikázať zmenu, ale vytvoriť nástroje, ktoré ju urobia plynulejšou, zvládnutelnejšou a hlavne spravodlivejšou pre všetkých. Lenže aby nejaká politika fungovala, musí riešiť konkrétny problém. A tým problémom u nás je, že vozový park na Slovensku je v promere starší a produkuje výrazne viac emisí, ako je priemer v Európskej únii. Inými slovami, my neštartujeme z rovnakej čiary ako ostatní. Na dosiahnutie cieľov musíme urobiť oveľa väčší skok než mnohé iné krajiny. A ako sa to má dosiahnuť? Pozrime sa na túto tabuľku. Ten nárast je dramatický. Registračný poplatok za auto s vysokými emisiami sa má do roku 2035 zvýšiť naozaj mnohonásobne. Poplatok za každý gram CO2 nad určitú hranicu stúpne z jednotiek či desiatok eura až na stovky. Ten signál je úplne jasný. Vlastniť auto, ktoré výrazne znečisťuje ovzdušie, bude postupne čoraz drahšie. Stratégia štátu sa teda dá zhrnúť do dvoch jednoduchých slov – cukor a bič. Na jednej strane je ten cukor, čiže priame dotácie, ktoré majú ľuďom pomôcť prekonať tú vysokú počiatočnú cenu elektromobilov. No a na druhej strane je ten bič, teda reforma daní a poplatkov, ktorá systematicky predraží vlastníctvo aut so spaľovacími motormi. A finálny cieľ celej tejto kombinácie je vlastne veľmi jednoduchý – zmeniť ekonomickú rovnicu. Systém má byť nastavený tak, aby sa pri zvážení úplne všetkých nákladov počas celej životnosti vozidla stala tá čistejšia elektrická voľba zároveň aj tou lacnejšou a rozumnejšou pre peňaženku. Takže kde sa nachádzame? Stojíme pred jasne daným plánom a zároveň pred naozaj vážnymi obavami. A to napätie medzi týmito dvoma pólmi bude definovať celú verejnú debatu v nasledujúcich rokoch. V centre tejto debaty pritom stojí jedna veľmi dôležitá otázka. A táto otázka sa točí okolo pojmu, ktorý sa nazýva technologická neutralita. Možno to znie trochu zložito, ale v skutočnosti je to kľúčový princíp. Čo to vlastne je? Veľmi zjednodušene povedané je to myšlienka, že štát by nemal diktovať, ktorú konkrétnu technológiu máme používať, v tomto prípade batériové elektromobily, mal by len stanoviť cieľ, napríklad nulové emisie, a nechať trh a inovácie, aby našli tú najlepšiu cestu, či už to bude vodík, syntetické palivá, alebo možno niečo úplne iné. A to nás privádza k tej úplne záverečnej otázke, ktorá zostáva otvorená. Je súčasná, takmer výhradná stávka na batériové elektromobily tou správnou a jedinou cestou vpred? Alebo by bolo múdrejšie, ak by štát zostal technologicky neutrálny a podporoval by všetky cesty, ktoré vedú k bezemisnej doprave? No odpoveď na túto otázku určí, ako presne bude vyzerať cesta, ktorá je pred nami.